Ak vlastníte dopravnú a logistickú spoločnosť, Invoitix je vaším najlepším spojencom. Invoitix výrazne skracuje dobu splatnosti vašich faktúr na iba 48 hodín, bez ohľadu na to, či je splatnosť za 60 alebo dokonca 90 dní. Postaráme sa o celý proces, od vystavenia faktúry až po jej inkaso. Okrem toho poskytujeme medzinárodnú správu pohľadávok. Postup je veľmi jednoduchý a všetko papierovanie sa vybavuje online. Ako dopravca uskutočníte prepravu pre svojho klienta, ktorý sa stáva naším dlžníkom, a vytvoríte faktúru, ktorá by normálne bola splatná za 30, 45, 60 alebo 90 dní. Ako náš klient prevediete právo na inkaso tejto faktúry na Invoitix prostredníctvom našej online aplikácie a obdržíte platbu za svoju faktúru do 48 hodín. Invoitix vygeneruje faktúru pre dlžníka a dostane za ňu zaplatené, až nastane príslušný deň splatnosti. Invoitix má rozsiahlu databázu spoločností z celej Európy, rozdelenú do 3 kategórií jednoduchým a prehľadným systémom. V našej databáze môžete skontrolovať spoľahlivosť zákazníka, než od neho príjmete zákazku. To vám umožní mať spoľahlivé portfólio klientov a minimalizovať riziko nezaplatenia. Ak chcete okamžitú finančnú likviditu a vyhnúť sa oneskoreným platbám, Invoitix je pre vás dokonalým riešením. Neplytvajte svojou energiou časovo náročnými administratívnymi úkonmi. Náš zákaznícky servis vám pripraví ponuku na mieru podľa vášho mesačného obratu a veľkosti vašej spoločnosti. Neváhajte využiť naše služby hneď teraz.